Chcete s nami uletieť na 8 minút do príjemných rozhovorov stále na novú tému? 8 minút o všeličom, čo nás obklopuje, vplýva na nás a bez čoho nemôžeme žiť. Témička, vaša 8-minútová siesta. Ako zvyčajne, aj dnes začíname citátom. Je to citát Karla Goldonyho, ktorý sa vyjadril takto. Malé lásky sa rodia z poznania a veľké lásky z pochopenia. Tento taliansky dramatik žil v 18. storočí a knihy a poznanie veľmi miloval. Už v 9 rokoch napísal svoju prvú hru. Milí priatelia, predmetom dnešnej témičky je kniha. Preto sa spolu s Vladom budeme rozprávať, čo táto kráľovna poznania dokáže. No a ja ti hneď skočím do toho. Ja knihy nemusím. No dobre. Ale nie, srandujem. Každopádne, či je to odborná literatúra, alebo romantická literatúra, alebo ja neviem o nejakej téme, ja neviem zdravie, alebo ja neviem pre jadrových fyzikov, tak každopádne každá kniha má svoje miesto v našich životoch. Každopádne. Dobre, tak ja sa ťa spýtam trošku inač. Stretol si sa v poslednom čase s niekým, kto ti povedal, vieš čo, čítal som perfektnú knihu. Áno, a poviem otvorene, je to moja sestra. Ale ma zabí, nepamätám si, o aké knihe to rozprávala, pretože to bolo pri rodinej oslave a kde strašne sa snažila mame ako prezentovať, že číta akúsi perfektnú knihu, ktorá je presne o našich životoch, ako to celé funguje a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. Super. Silu, ktorú kniha v sebe má, dokáže objaviť človek len jedným spôsobom. A to tým, že ju nerušene, sústredene číta. A keby sa mňa niekto opýtal, čo dokáže kniha, poviem to takto. A čo dokáže kniha? Auto potrebuje benzín a baterku. Človek potrebuje jedlo a knihy. No, o tom jedle nepochybujem každopádne, ja tiež rád papám, však to vidno aj na mojom brúšku, ale i tak, no knihy, poviem to otvorene, som síce zastancom internetu a takýchto vecí, ale keď čerpám niečo, čo potrebujem, tak si to radšej vytlačím, alebo zoženiem si o tom knihu a naozaj poviem, ten šum papiera a vôňa tohto papiera jednoznačne povie, že tak toto mi internet nedá. Presne tak. Myslím si, že kniha má svoje určité čaro a kvalita knihy stúpa podľa toho, s akým citom je písaná. Stretol si sa niekedy s takou výnimočnou knihou? Áno. Dnes sa všetko robí rýchlo a mám taký pocit, že práve tá rýchlosť je príčinou mnohých problémov a patrí k tomu aj to, že mnoho ľudí dnes už nevie čítať tak, ako sa má. No tak to potvrdzujem, áno. Jan Amos Komenský, ten použil na to, ako sa má čítať jedno slovo. A to sa nachádza v jeho známom citáte, ak sa človek chce stať človekom, musí sa vzdelávať. Pekné, že? No je to samozrejme nielen pekné, ale aj pravdivé. Keď už si spomenula vlastne to, že či som sa ja stretol s nejakou výnimočnou knihou, tak poviem v roku 2000, myslím, že 9, som sa dostal ku knihe Jak číst film. Mňa vždycky filmová technológia zaujímala, sám som si natočil nejaké, povedzme, videopohľadnice a poviem, tá kniha mi naozaj nielenže ma oslovila hneď, jednoducho, poviem to takto, skoro som dostal od tej knihy facku, že chlape, takto sa to robí, ale celkovo jednoducho otvorila mi oči, ako sa pozerať, že naozaj kamera nie je len pracovný nástroj, ale je to naozaj niečo, čo vlastne tie svoje city a pocity vieš preniesť do reálneho obrazu a hlavne pohyblivého obrazu. Takže naozaj tá kniha bola taká, že som ju myslím asi čítal 3-krát a vždy som niečo tam našiel. Vždy. Pekné uvažovanie, páči sa mi, ako uvažuješ. Kniha je tichá, nemá a tajomná, kým leží na polici. Svoju silu vám dokáže dať, až keď ju vezmete, otvoríte a zahlbíte sa do jej tajomstiev, skrytých niekedy aj medzi riadkami. Dobije naše vybité baterky bez toho, aby sa s nami o niečom prela. Súhlasíš so mnou, že je to tak? Kniha sa neprie.
ty sa môže s knihou prieť, ale kniha sa nikdy neprie. Jednoducho, čo je psáno, to je dáno, ako sa hovorí, hej. Takže, a zase na druhej strane budem oponovať, papier veľa znesie. Pozrime sa teraz na pohľad školákov na knihy. Ako si to vnímal ty ako školák? No tak to o tom by sme vedeli, hlavne moja mama by o tom vedela rozprávať naozaj, že ja a knihy tak to nikdy nešlo dokopy a dohromady, ale teraz ako som starší a to všetko, tak na druhej strane to vnímam, že tá kniha naozaj asi mala byť tou knihou. Poviem, nenadarmo sa hovorí, že hladný si ako čenkovej deti, hej, veď je to predsa, je to dobré, je to kniha, je to literatúra, ktorá, ja si myslím, ovplyvnila nie jednu generáciu. Vieš si predstaviť, že sa v čase preniesieme do iného storočia? Žiadna televízia, rádio, ani internet. A kniha... Závidím tým ľuďom dneska. A kniha len sem tam. Čo urobíš? No, povedal by som, že dáme si ale to by bola už reklama. Ale nie. Tak ako si spomenula, v dnešnej dobe to, ako je to celé pretechnizované, na každom kroku internet, či v mobile, alebo hoci kde inde, alebo free Wi-Fi, v tej dobe, keď to všetko nebolo, závidím tým ľuďom, ako fungovali. Naozaj, to proste, a všetko fungovalo. Toto je to pekné, že áno, technológie uľahčujú síce život, ale niekedy skôr mám dojem v dnešnej dobe, že už ho sťažujú. Že ho komplikujú. Je to potom celé o tom, že zbytočne sa komplikuje niečo, čo sa dá urobiť oveľa jednoduchšie a stačí pri tom lusknúť prstami. Mňa napadla kniha Jane Austenovej Rozum a cit. Vedel si o tom, že má niečo ako klub fanúšikov, ktorí sa stretávajú? Dokonca sa tak dobovo oblečú, podobne ako sú oblečené postavy v tejto knihy a takto romanticky trávia pár hodín. Zaujímavé. No, už som niečo o tom počul. Viem, že čo sa týka aj trilógie Pán prsteňov a potom ďalšia kniha Hobbit a tak ďalej, viem, že sú takéto fankluby a takto sa obliekajú, takisto čo sa týka Harryho Pottera a podobne, tak viem, že takto ľudia chodia a sú a myslia si, že keď majú nejakú tú paličku, že zrazu vyčarujú aj nulové daňové priznanie, no ale tak čo tak už. Si to tak trošku vyskúšajú ako postavy, že? No len keby im to aj fungovalo. Áno, priatelia, čím je realita hmotnejšia, tým reálnejší sme aj my. Preto sami nezabudnite na čaro knihy, kde môžete reálne otočiť stránku a začujete aj ten šum papiera, o ktorej hovoril Vlado. Dnešnú témičku zavrieme znova citátom Karla Goldonyho, ktorý sa vyjadril: Svet je nádherná kniha, ale nemá cenu pre toho, kto v nej nevie čítať. Týmto nádherným citátom končí naša dnešná témička a vám, milí priatelia, želáme príjemný deň, možno aj s dobrou knihou v rukách. Pekný deň. Chcete s nami uletieť na 8 minút do príjemných rozhovorov stále na novú tému? 8 minút o všeličom, čo nás obklopuje, vplýva na nás a bez čoho nemôžeme žiť. Témička, vaša 8-minútová siesta.